Je tu ďalší diel série Rondol Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Do striebornej úrovne mi chýba 366 bodov. Na aké zviera sa premenila Saxana z filmu Saxana? Huskačku, kravu, sliepku, kravu, sliepku, kravu, kozu. Kravu, kozu. Kravu, sliepku. Kravu, sliepku. Nezačína to dobre. Bolo málo času, keby som si to mal čas premyslieť, asi by som dal správnu. Helium je HE. O 1, o 4, o 9, o 16. Takže sú to druhé mocniny. Ďalšia mocnina je mocnina 5, 25, to je spolu 60. Ktorý obrazok je rovnaký? Ideme na prst. Prst nie je na šeske. Šeska vypadá nohy. Nohy vyzerajú byť v poriadku. Tuto prevesené. Jednotka vypadá. Zostávajú aj v peťka. Zostáva 2, 3, 4. Z tejto strany šatka zostáva 2, 4. Čím sa líši dvojka a štvorka? Týmto vrkočom štvorka. Čo nasleduje vo futbale po faule v pokutovom území? Penalta. Ako často sa konajú zimné olympijské hry? Každé 4 roky. Ktorý z uvedených českých filmov je rozprávka pre deti? Najkrásnejší hádanka. Ako sa volá herec, ktorý stvárnil Legolasa vo filme Pán prstenov? Orlando Bloom. Máme nápovedu. Ktorému diktátorovi sa hovorilo vodca? Hitler. Kto napísal román Komu zvonia do hrobu? Hemingway. Šanca získať život alebo ho stratiť. V akom meste sa narodil judista Lukáš Krpálek v Jihlave? Dobre, život späť. Úvodná chyba napravená. Čo znamená slovo skriptórium? Písarská dielňa. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Keby to bolo tie prvé dva riadky, to viem. Tamto vychádza 13, 13, 8, 8. Ale čo je v týchto ďalších dvoch? 4, 8, ako keby polovička. No, že polovička z 11 to nepomôže. Nie. Polovička zo 6, len je tam 5. Niečo iné to bude. Áno, by mal byť nejaký vzťah medzi tými tmavými a bledými. Aký? Keď dám súčet, to je 10, 20. 20, 3. stĺpec 11 a 4. 14, 19, 26. A tam nevidím nič. 26. Neprišiel som na to, dáme nápovedu. Trojka. Prečo trojka? Keď to dám dokopy, je 5 a 3, 8, to je 6. Osmička. Takto to bude súčet 14, 7, 9, 12. Čo to tam môže byť?
3 krát 2 je 6, 7 minus 1 je 6, 6 krát 3 je 18, nevychádza. Netuším. Aký je výsledok? Okno. 1, 2. 3 krát 4 je 12, plus 2 je 14. 15, 16, 17, 18. 18 okien plus... Koľko je stromov? 1, 2, 3, 4. 4 krát a mračien sú 4. 4 krát 4 je 16. 16 plus 18 je 34.